Takže ahoj, ahoj. Natáčam ďalšie video, idem postaviť ďalší dom. Ten predtým ste videli, v predošlom videi vyzerá takto, tento bude troška menší a začiatok vyzerá takto, že uvidíme, ako to bude. Tak takto vyzerá ten dom teraz, ešte stále ho dorábam. Robím také časti, že ako som pokračoval v stavbe. Zatiaľ to nevyzerá nič moc, dúfam, že z toho niečo bude. Takže toto je pokračovanie v nahrávaní, už mám ten dom postavený, idem vám ho ukázať. Ako vidíte, toto je ten predošlý dom v inom videi, ale to si môžete pozrieť samostatne. Ideme k tomu, čo som postavil dnes. To je tento, je o dosť menší. To je taká menšia vila. Tu je, ako vidíte, tu je more. Tu je more, sú tam chobotnice, kúpanie, kúpalisko, mini pláž, tu som urobil väčšiu. Ideme do domu. Tak, to je dom, je to viac, asi, no viac nie, ale je tu dosť skla, áno. Tu je televízor, sedačky, sadnete a využijete si film. Tuto ďalej máme takú, sú to tiež sedačky také na pohovor, bez televízora. Tam sa schodí do hora, to vám ukážem neskôr. Tu je jedáleň, áno. Tu budeme jesť. A tu je kuchynka. Tu sú dvere do kuchynky, tu máme pec na koláče, tu máme na vyprážanie a toto je riad, dres. Ideme hore. Schody sú tu. Tak ideme hore, tuto tiež, tuto nie je nič extra, sedačka, obráz, také sedačky, také menšie, tu je tyč, aby nám to nespadlo dole, tu ideme vonku, kde tu je slnečník, dážnik taký, proti slnku, a tuto si už ľudia sadnú a môžu sa rozprávať, okolie, tak ten dom vyzerá takto, áno. Neviem, možno sa vám páči, mne sa celkom páči a potom vám dám stránku, že odkiaľ tie domy zháňam. Ako nie je to, že sťahovanie domov, ale je to, že si dám do Google, že villa a dám si, že images ako obrázky a tam vidím nejaký ten obrázok a podľa toho začnem robiť tento dom. Dám vám tam do popisu link aj na tento dom, ktorý som stavial, aj na tento. Dobre, tak to je koniec videa, videli ste tento dom, ešte vám ho ukážem z tejto strany. Vyzerá tak, nič extra, je to proste obyčajná vila. Dobre, to je koniec videa, ďakujem za pozornosť.